Vítajte pri ďalšom videu z hry Age of Empires 2 Definitive Edition. Dnes by som sa chcel pozrieť na jednu z tých novších civilizácií, a to sú Kitánci, a hlavne na tú ich unikátnu technológiu, ktorú možno kúpiť už v Castle Age, a volá sa Lamellar Armor. Je to technológia, ktorá, keď si ju kúpite, tak vám umožní odrážať 25% poškodenia spôsobenú na blízko, vraciajú späť útočníkovi. Platí to hlavne iba pre pechotu a pre skirmisherov. Znamená to, že hociaká jednotka, keď bude útočiť na pechotnú jednotku, či už to budú šampióni, pajkovia, skirmishery, tak 25% ich útoku sa spätne vráti do útočiacej jednotky. Môžem si to tu ukázať, to je jedno, aká civilizácia bude proti Kitáncom, a ja tu mám teraz random Frankov. Červené jednotky sú kitánske, tak poďme si to ukázať. Mám tu full HP šampióna, full HP kitánsky šampión. Môžeme sledovať tie HPčka, ako ubúdajú. Až dovtedy bude útočiť, kým sám nezomrie v podstate. Ak by ste mali v boji, čo sa bežne stáva, nejaký nahitovaný šampión alebo hociaká jednotka, tento má len 5 HPčiek, tak vlastne sám zomre. Je to skôr také aj trošku úsmevné, chcel som na to poukázať a hlavne aj ukázať, že o akú technológiu sa tu jedná a či sa ju oplatí robiť. Ja si myslím, že určite áno, lebo 25% je dosť z toho ataku, čiže čím silnejšia jednotka do nich bude búšiť, tým väčší damage sama sebe urobí. A nakoniec tu aj full HP Lightkevka nakoniec umrie do jednotiek, ktoré vôbec nič nerobia, iba stoja. Takže dneska iba takto v krátkosti a uvidíme sa najbližšie pri nejakej špecialitke, tak ako doteraz. Tak čaute, na budúce.